Pochválený bude Ježiš Kristus. Drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých vítam, ktorí ste prišli na toto pásmo koliet a vianočných piesní. Dovolte mi, aby som bol na začiatku taký osobný. Keď som bol malý chlapec, tak som bol dosť taký ťar, no ešte aj trošku neskôr. A vyrastal som na dedine, tak ako aj mnohí z vás. A veľmi rád som mal, keď sa kopali zemiaky, švábka. Nie preto, že by som, keďže som bol ešte taký malý, tak som priamo nekopal, ale viete, že v tom čase už boli strniska, kde boli vymlátené obilie a kým oni ostatní zbierali zemiaky, vyorávali, tak na vedľajšom poli bol taký stok slamy. A ja som tak nenápadne z neho bral a tak som trúsil po zemi a vytvoril som taký chodníček až k ohníku, kde sme pražili zemiaky. A potom ako čírou náhodou ten ohník prehorel až k tomu stohu a ja som mal veľkú radosť, keď to začalo potom horieť. No samozrejme všetci utekali to hasiť. Nič hrozné sa nestalo, iba niekto mal niečo menej slamy pre postielanie pre zver. Ale prečo to hovorím? Dnes chceme robiť taký chodníček od jaslí Spasiteľa, cez piesne, cez spevy, možno cez slovo k vám, aby sa išlo svetlo, rozhorelo vo vašich srdciach, nie také, čo niečo zničí, jedine možno to zlé, ale niečo, čo zapáli u vás nové. Takže veríme, že aspoň malý plamienok sa prenesie z nás alebo cez nás aj na vás, a že budete aj na túto chvíľu pekne spomínať. Takže ešte raz ďakujem za váš čas a skúste sa otvoriť pre to, čo vám budeme takto odozdávať. A pri tých piesniach, ktoré poznáte, tak sa aj zapojte. Kto dá všetko, čo má.
jasiel v Betléme. Nespoznal si Boha, ktorý dieťati drieme. Príď a túto noc ho nájdeš, je uprostred nás. Záchranca, Boh, Mesiáš. Ty, čo si tak vzdialený od jasiel v Betléme, nepoznal si Boha, ktorý dieťati drieme. Príď a túto noc ho nájdeš, je uprostred nás. Záchranca, Boh, Mesiáš. Viete dobre, že na Vianoce sa častokrát nedejú len dobré veci, ale aj také nepríjemnosti. A neviem, či ste počuli o tom, ako raz na Vianoce sa jedna starka zadusila kosťou z kapra. Zomrela, teraz prišla polícia do toho domu a sa pýtajú toho detka. Detko, tak čo, videli ste, ako sa tá babka zadusila? A on, ja som hluchý, nepočujem. Či ste videli, že ako sa babka zadusila? Možno videl, možno nie. Vygúľala očami, otvárala ústami, tak som si myslel, že spieva koledy. Dúfam, že vy počujete a že nebudete mať nejaké nepríjemnosti počas Vianoc. Teraz vás chceme pozvať trošku do takej tradičnej nôty ľudovej. Táto pieseň sa spieva u nás v mojej rodnej obci a tak verím, že sa vám bude páčiť. Narodil sa Kristus Pán, narodil sa Kristus Pán, tého dňa, s veľkým veselím. Na ubohej posteli, na ubohej posteli, tého dňa, s veľkým veselím. Mária okolem má,
Teraz vás chceme pozvať trošku k susedom a zaspievam takú známu českú, možno aj moravskú koledu, polnočnú hodinu, ktorú už od mala som rád spieval, som ho ešte ako mladý chlapec preložil. Na Slovensku možno nie až taká známa, ale ktorý počúvate možno cez internet alebo cez televíziu, rôzne koncerty, tak vidíte, alebo počujete, že je to naozaj veľmi pekná koleda, ktorá nám môže byť veľmi blízka. Prvne sa presunieme k severným susedom a dáme si jednu ich pieseň. Ja by som poprosil Majku takú vianočnú súchu, príbeh, ktorý si pre nás pripravila na povzbudenie. Som našla takú krásnu knižočku. V tej knižočke sú také vianočné príbehy. Tak jeden som vybrala. Ako sa osol a vôl dostali k jasličkám. Keď bol Jozef a Mária na ceste do Betlehema, anjel tajne zvolal zvieratá, aby niektoré vybral na pomoc svätej rodine v maštali. Ako prvý sa pravda, že prihlásil lev. Iba kráľ je hodný poslúžiť pánovi sveta. Reval. Roztrhám každého, kto sa k dieťaťu čo len priblíži. Ty si mi priveľmi zúrivý, povedal anjel. Na to sa prikradla líška. S nevinným výrazom povedala: dobre sa o nich postarám. Božiemu dieťaťu zaobstarám najsladší med a pre Máriu ukradnem každé ráno kura. Ty si priveľmi prefikaná, povedal anjel. V zápäti k nemu kráčal páv. So šuchotom rozprestrel chvost a zažiaril svojim perím.
Ja chudobnú máštaľ krajšie vyzdobím, ako Šalamún svoj chrám. Ty si mi priveľmi samolúby, povedal anjel. Prišlo ešte veľa zvierat a každé vychváľovalo svoje umenie. Márne. Nakoniec sa prísny anjel ešte raz skúmavo rozhliadol po okolí a uvidel osla a vola, ako pomáhajú roľníkovi na poli. Zavolal si ich. Čo môžete ponúknuť? Nič, odpovedal osol a smutne sklopil uši. Okrem pokory a trpezlivosti sme sa nič nenaučili, lebo všetko ostatné nám vynieslo vždy viac, len viac bitky. A voľne smelo dodal. Ale azda, by sme tu i tam mohli chvostami zahnať muchy. A anjel odpovedal. Vy ste tí správni. Takisto v takej jednoduchosti vám chceme ponúknuť teda ďalšiu pieseň. Poznáte ju asi v poľskej verzii, ktorá sa volá Ty jesteś światłem a do slovenčiny. Tak som sa o to pokúsila. Dnes vám chceme ponúknuť aj v slovenskej verzii.
v tejto piesni chcem privítať nášho ďalšieho hostia, to je náš rodák Rado, skvelý harmonikár, ktorý nás bude doprevádzať a potom ešte jednou piesňou. Je to pieseň, ktorú všetci poznáte, takže pozývame vás, aby ste sa aj zapojili do spevky, budete vedieť slova, aspoň v tej druhej časti, ktorá je taká rezkejšia. Ja by som teraz pozval ďalšieho nášho hostia, ktorým je aj náš bohoslovec Šimon. Kde si? Keby si sa s nami podelil nejaký vianočný zážitok, alebo neviem, nejakú myšlienku na pozbudenie, už hádam, čo si tam na tej kapitule do teba vsiaklo, takže podel sa aj ty o to svetlo, ktoré máš v sebe. Pochváľujem Kristus. Veľmi sa teším, že sa mi dneska podarilo sem dostať. Je toho pomerne dosť veľa, ale veľmi mi ležalo na srdci, že aby som sa tu ukázal. Už tých pár rokov som tu slúžila, prirastlo mi to tu v srdcu. No, nejakú myšlienku alebo povzbudenie vybavili sa mi také jedny Vianoce v 2019, ešte pred covidom.
boli také iné, ako sme boli zvyknutí vždycky predtým. Klasika bola, že večeralo sa, potom sme si išli rozbaliť darčeky a išli sa k starým rodičom. Tam sme sa stretli celá široká rodina. A raz niekomu napadlo, že starky majú v dome takú veľkú miestnosť nevyužitú a že by sme mohli tú štedrú večeru urobiť všetci. Že by sme sa tam stretli všetky tie rodiny. Moja mamka pochádza z 8 súrodencov, čiže tých rodín je pomerne dosť veľa. A nejako sa to podarilo a stretli sme sa tam. Chceli sme to mať ako takú tradíciu potom do ďalších rokov, lenže keďže prišiel COVID, tak nejak to možné nebolo. Zopakovalo sa to až po tom covide druhýkrát. Ale pamätám si, že to malo takú inú atmosféru. Bolo to krásne, bolo to čosi úžasné. Ja som človek, ktorý si dosť veľa zakladá na rodine. A byť 3 mesiace od rodiny bolo pre mňa teraz veľmi náročné. A o to viac si tak užívam tie chvíle, keď sa môžem dostať domov, keď sa stretneme, celá rodina, to už je teraz naozaj vzácnosť. My sme, väčšina súrodencov už plnoletí, dospelí. Takže naozaj je to vzácnosť. A neviem z toho nejaké posolstvo veľmi vyčerpať. Možno len ako také povzbudenie vážiť si tú rodinu, kým ju máme. Lebo s ktorými som sa nevidel roky, s niektorými sa vidím zase denne. Ale tak či tak je to vzácnosť. Tak naozaj vážiť si tú rodinu, lebo pre mňa je všetkým. Tentokrát vás ešte raz pozývam na Oravu, ale to je do Chlebníc, odkiaľ nám pochybovci donesli jednu peknú uspávanku. Veríme, že sa vám bude páčiť.
máte príbeh Tichej noci, ale ja by som opäť poprosil Majku, keby nám hoči Niku, aby nám ho trošku priblížila, aby sme sa trošku navnadili predtým, než si ju zaspievame ako vianočnú hymnu. Tichá noc, svätá noc. Pieseň vznikla v roku 1818 celkom náhodou. V kostole svätého Mikuláša v rakúskom mestečku Oberndorf v blízkosti Salzburgu sa stala veľká nepríjemnosť. Myši tam prehrízli mechy orgánu. Kaplán Jozef Mohr to zistil 23. decembra a o deň neskôr, 24. decembra, mala byť vianočná omša, ktorá sa nedala odslúžiť bez hudby. Mohr rozmýšľal, čo urobiť, a napadlo mu, že situáciu by mohla zachrániť slávnostná pieseň, ktorá by sa dala zaspievať bez hudobného sprievodu. Zúfalstvo prebudilo jeho predstavivosť a Mohr zložil niekoľko vhodných štvorverší, melódia však chýbala. V nedalekej dedine Arnsdorf mal priateľa, učiteľa a organistu Franza Grubera, ktorý vedel komponovať hudbu. Mohr prišiel za ním a s úpenlivou prosbou ho žiadal, aby niečo vymyslel. Gruber sa prejavil ako dobrý priateľ, napísal melódiu a zachránil svojho priateľa. Tichá
naše skromné hudobné pásmo sa končí, ale verím, že plamienky budú horieť ďalej a nech vám v tom pomáha aj toto záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná a naplňa svojim pokojom, ohňom svojej lásky, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Boh.